Ahojte, dnes budeme ťažiť železo, lebo ako vidíte, moc dobrý armor nemám. Ja už tam nachystám túto jamu, odkiaľ budeme ťažiť. A rozhodol som sa, že budem ťažiť tunely. Neviem prečo. Chce sa ísť do jaskyň. Počkaj, nemám fakle. Musím ísť naspäť hore. Dobre, už mám fakle. A teda môžeme ísť ťažiť. Ideme na to. Ne. Je tu no. Je tu niečo? A tu je jaskyňa. Aspoň pozrieť sa trošku môžeme. To by mi zaškodilo sa tu pozrieť. Aha. To je takáto jaskyňa. No. Teraz trošku pozriem. Tu niečo? Nie. Ako bolo by super, keby tu bolo aspoň železo. A mám tu zlato. To je dobré. A tu vidím už veľa toho zlata je železo. Počkajte. Áno, je to železo, yes. Takže máme prvé železo. Ale iba dve. A tu je ďalšie, či? Áno, je tu. Trošku tu zasvietím. Wow, tuto to vyzerá dobre. Tuto jaskyňa mám strašne rád. Musím tady poklať moc fakle. Kde je skeleton zas? Kde? A tam je. Poď sem. To sú diamanty! Ale ja si zomriem. Pri mne. Ja som nie taký dobrý. No ja som... Dobre, môžeme, kde je ten skeleton? Tu je! No počkaj, keď mi tu skeleton odhalil diamanty. Iba jeden, ale to nevadí. Tak skeleton teda... sa prekonal, ale nemá žiadne uhlie. Nie. No čo už. Zlato. No ale je to železo. Tam je. Tu je. Ja vážne mám už fakle. Tu sú ďalšie diamanty. Yes, tak to je výborné. Ja som išiel ťažiť železo, ale tu asi budem ťažiť diamanty. No. A tu je železo. Ja som si ho nevšimol. Zatiaľ 14 len, ale... To nie je dobre, že je noc, lebo vlastne aj ten v púšti budú tí zombíkovia na tých oných ťavách. No toto nebude dobré. Nemám posteľ? Ja ho nemám. Oh, nie, prečo? Nie sú tu pri ne. Vyspíme sa, poď. Spí.
Teraz začneš horieť, nechcel by som. Ja vlastne on nehorí, tento tu, čo? A nie teraz späť, to je jaskyne. To bola? Ale tuto je. Ja som si mohol rovno vypiecť to železo. Lebo mi krompač to už nedáva. No tak posledné železo. To je dobré, celkom, ale tu sa tak diamanty ešte nevyskutujú. Tu ešte diamanty? To je mineshaft. No tak tu nejdem. To nie. Tam nejdem. Tu je čo? Tu je nejako nízko. Tu ide vážne ako nízko. Idem sa tam pozrieť. Budú to nejaké diamanty, či? A to až ide tuto. O, to ide dosť dobre nízko. Mohli by aj diamanty. Tu je tak creeper. A tu sú diamanty, tam vidím už diamanty. Nie, ale si to je paklou. Dobre, ale nezničil tie diamanty. Bola škoda. Nie, tu je skeleton. Chill. Kde je? Tu je. Počo, tu je pec? Huh? Ja som položil asi pec, už chápem, áno, hej. Dobre, ale sa musím doregenerovať, kde si zakopem. Kľudne, ak to urobím. No, lebo som taký schopný zomrieť. No, teraz tu je zase tma. Čo, tu je viac? Či to je len tento tu? O, tu je ten mineshaft zase, on ide až sem. O, tu sú ďalšie diamanty. A to je creeper, tak to musia odplašiť od tých diamantov, lebo mi ešte s nimi niečo urobí. Yeah, boy. Ne. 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 Prosím. Štít do ruky. Dobre, už to je v pohode. Horšie by bolo, keď to padlo do lávy. Dobre, mám aj fakle. Dobre, tu nič nie. A kde ten diamant? Ešte jeden. Ten tu nejako, nie? A tu je. Áno. Ale len jeden zase. Kde sme? Na minus 42, no to už je lepšie. To už je lepšie. A tu bude asi nejak už minus, neviem koľko. Počkej, to je aký pavúk. A to je normálne, tak dobre. Tak ja ne... Tu sú ďalšie... Nie, to je chobotnica. Ešte sú tu už ďalšie diamanty. A to je tuším creeper. Áno, je tu creeper. Dobre, vybuch. Ja nič nevidím. A to je mineshaft.
Tak to nič teda. To je creeper. No, poď hore, poď hore, poď, poď. Áno, že tu je. Konečne. Keď tá voda nájde odtiaľto. Čo to zase zastavať. Chcem sa zastavať. Dobre, už to nejde. Už to nejde, yes. Sú tu ďalšie diamanty. A tu je zombík ešte. No, chcel by som tu byť takto zaseknutý. No ešte tieto diamanty teda. Tak to je inak dosť úspešné. Zase len jeden. A nie, dva. Tak to je dosť dobré, to je dosť dobré. Dobre. Ja vážne posteľ nemám. Počkaj si, keď sa to dopečie. Celé zle... Neviem to. Ale celé železné brnenie. Ale sme to pozerali a čaute.